Doteraz tam bola lopta, si na nej nebol. To tam nesmieš brať. Nemôžeš, Kupko povedal, že nie. Pravda, Kupko? Áno. Vidíš, povedal nie. Obuj sa, pôjdeme mňam mňam. A potom pôjdem mňam mňam. No však pôjdeme mňam mňam. Roztańczycie z kamaradzi, miam, miam, ci daje miakę, miam, miam, mówi, wszyscy w nocy mają radzi, miam, miam, mówi, budują świat. Miam, miam, mówi. Najprv je tam 7 hodinu, je tam lopta, čo s ňou nevie hrať. Ja sa idem na koľko, potom mu chcete vieť. No ale sadni si na ňu a vyskakuj. Sadni a vyskakuj. Ty sadni takto z boku a vyskakuj s tou loptou. Aj s loptou. Ty drž ju, no, a skáč dole, hore, dole, hore. Takto mi podaj. Ja si ukážem. Takto. Takto sa vyšli, to si drží. A to loptu pozri. No. No. Tak ti nikto ťa nechytá. To čo máš? Tachometer? Sadni. Nespadni, Miro. Čo si? Muchol? Ale trošku. No ešte hoď, Tilo. Rúb. Rúb. Poď ty, repa, von. Nie do nich, do zeme. Do zeme, tak. No poď tam ich voláte, Miro. No nie, a potom pôjde za ním. Velotka, zober lopty, ideme schovať pod schody. Miro, ty zober veľkú, ty zober loptu. Jedna, druhá, tretia. Ňam, ňam. A ty nebudeš. No Miro, poďme schovať. Вибачте. Będzie was? No? Co? Я mam вопрос.
To vypol tablet, a to vypol tablet, to ty. Nechoď! Loriko, nejdeš mňam? Nejdeš mňam? Dobre, zostaň tu spať. Už ho vypína. Nie, nič nehaj, nič nechytaj. Loriko, Miro, aby sme mohli ísť papať. Však sa obúvaj rýchlo, ideme mňam. Dobre. Čo to je? Čo to je? Nechcem zasadia. My ideme desiatu. My budeme mňam. Opačte ma. Tak ideme mňam. A čo ide teraz? No, doma môžete spať. Doma. Páne, ty kupoť pás. Ide? Ide? A nejde, Kubo. Miro, Mikina, koho je tam? Mám. Máš. Miro, ale nezober Markov boxík. Nezober boxík. Počkaj, Miro, ideme spolu. Kubenko, toto si. Melotka, ideme. Raz, dva, tri. David, Mikina. Miro nám zober Mitonu. Boxíček, rýchlo. Zober nám boxíček, poď. No, potom pôjde spíkať. Pani, čo to jara? Miro, butíku, Miro. Poď. Ale šuma hovorí. Otvor! Lavička, otvor. Dobrý. Miro, zavri. Otvor, tu ideme. Čo to robíš? Zavri mi to tam. Poď. Dáme boxíček. Sadneme si. Sačkáme si. A budeme počúvať, kedy nám zazvoní. Koľka minútka je tu? Až či? Ukáži. Dobre. Ukáž. Ukáž. Teta Milka bude zametať. Asi bude. Ideme vodičku. Asi bude, čo bude. Nie. Školky maslo. Kupko nie, lebo teraz... Bože, ako to filmová. Bože, nie žrať.
Tak, to stolika. To są ogólnie. No, taki wzrost. Ciemnostka. Przez ludzie. To wszystkie te nowe. Heute da. To jest jasne. Okay. Tutaj. Jasne.